kto dal najviac peňazí mimovládkam? Ktoré vlády? Najviac peňazí a pri živote udržal mimovládky pán Fico. Najviac. A tým pádom, kto vyrobil stranu PS? Lebo ona žije na ideológii LGBTI. Hej? Mimovládky na tejto ideológii, financované pánom Ficom, rastli a z toho vznikla politická strana PS. Nie sú dohodnutí. Putin urobil reálne kroky na zlikvidovanie. U nás nie. U nás len na ohlúpenie voličskej základni. Nič viac. Lebo reálne zlikvidoval mimovládky aj Orbán. Reálne Orbán nerokuje s banderovcami na Ukrajine. Čiže kto v Rusku začal finančne podporovať rodiny? Putin opakoval to. Aj Orbán to v Maďarsku opakoval. Aj Srbsku Vučić, vlastne aj tam je farebná revolúcia. Kto začal enormne vkladať peniaze do vzdelávacieho systému? Putin. Preto má takúto povahu. Preto sa im nedarí na západe. Oni vedia, že s Ruskom vyhrať vojnu nemôžu. Nemôžu. Len cez vnútornú zradu. Len cez vnútornú zradu, tak ako niekedy v 17. storočí Židimitriáda, prišli Poliaci do Moskvy a potom ten bolševický duch ruského národa požarským iných vyprašili Poliakov z Moskvy. No, čiže chcem povedať, že tieto procesy, ktoré v Rusku začali, mali postupné kroky. A u nás sa v tomto smere nerobí absolútne nič. To len svedčí, že Šimečka s Ficom sú dohodnutí. Keď niečomu by došlo, Fico so Šimečkom pôjde kedykoľvek do koalície. To mi verte.